buďme na sebe hordé. Rozumovania. My, Rusiny, sme skromné, učenlivé, ovládame dopodrobná mýfy Ríma, literatúru Egypta. Národy obdivľajú naše drev'яné chrámy, chváľat šikovné ruky kardiochirurgiu, obrazy génia pop artu. Ta čom my mnohé nejsme hordé na svoju národnosť? Je to tým, že sobie nevážime i nepoznáme svoju históriu. Nemáme tušenia o slavných predkách, o dílach episkopa Tarkoviča Bačínskoho, čom o nich majže nič neznáme. Bo nemáme už dlhé roky rusínske školy. Jak môžeme ľúbiť našu kultúru, literatúru, keď v škole nečítame tvore Duchnoviča, Stavrovského, Pavloviča, Kubeka, Polívky? Jak môžeme mladých nadchnutí pro kodifikované materinské slovo, keď naša detina na úrokách neanalizuje súčasné tvore Majcovskoj, Suchovo, Charituna, Kudzeja? Vírte, len ona, naša škola, dokáže nám vychovať juristy, herci, pedagógov, smilých redaktorov, vírnych otcів duchovných, starostov, maľari, písatelí. Len ona je zdatná vychovať inteligenciu, osobnosti, reprezentantov národa. Kde nám v posledných 10 ročiach mali vyrosty voždi osobnosti, keď by dá i dnes, jak polis Zaratustov-Uhorska, žene našho chlopca, muža, dívku za robotou na čudžinu a následno nám zamykajú rodiny, pustnúť chyže, škole, vymerajú sela. Tam, kde bola roľa, dnes je toloka zarosnená. Kde je to taký politik, ktorý Varšanovi nám sľuboval ekonomičné i kultúrne vyrovnania a teper hospodárstvo našeho regióna je na zaplakania. A s jeho úpadkom sme stratili i oporné stĺpy našej identity. Zanikli naše školy. Wytykamy młodym, że nie stosują jazykowe kodyfikowane prawila. Odkąd mają znaki? Z nowinok? Z radia? Gdzie się mali nauczyć, gdzie sobie oswoić pożadowane normy, kiedy nie mamy swojej szkoły? Jak się mogło stać, że nasi funkcjonari tak zaniedbali priorytetną zadачу o rodzinach? Czy Wasyl Turok też między najpierwszym zadачами nie stanowił zakładania szkolstwa? Jak się mogło stać, że się spotulała do propasti wychowa młodego pokolenia? Zasypała się nasza szkoła do jamy, do zatmienia, bo nam i dnes chybuje jasnozrivý, życzliwy duch Aleksandra Duchnowicza i Blaženého Gojdiča. Pід їх віджвінням в нашій школі тепер не стояли на сліпій поляні. Спам'ятаймося, русини, повзнезмося над хиби
він теперішній і давній. І підпорме Zjednoczone Sily Okrúhleho stola Rusínів Slovenska bolem tu v jednotí suť záruka úspěchu v zakladání škol. Len tu máme istotu, že vyletět із них сміли наші соколи, котрі будуть чтити материнське слово, положать живі квітки вдяки героям на гроби, в Токаївку, Прекопі, на Дуклі. Лем в єдинстві є зарука, že ožije azbuka, znak našej identity. Že náš škoляр радостно otvorí bukvár Janka Hryba. Že my, заслугою нашої школи, будемо на себе горді і так достойно займемо свої місця між народами Європи і світа.